Svätý Izak Sýrsky pokračuje v rozprávaní o čistej modlitbe. Poukazuje, že v nauke svätých otcov sa tento stav vykresľuje rôznymi slovami. Tuto nejednotnosť vysvetľuje tým, že neexistuje žiadne dokonalé a pravdivé slovo pre veci budúceho veku. Existuje len jednoduchý stav poznania, prekračujúci každé pomenovanie, každý základný prvok, formu, farbu, tvar a zložené slovo. Kvôli tomu otcovia používajú rôzne označenia, ktoré sa im zapáčili na pomenovanie tohto stavu poznania, pretože žiaden z nich nepozná jeho presné pomenovanie. Svätý Dionysius hovorí, používame zvuky a slabiky a frázy a opisy a slova podľa našich zmyslov, pretože keď je naša duša pohnutá noetickým pohybom k noetickým veciam, tak aj zmysly a aj to, čo vnímajú, sa stávajú zbytočnými. Keď svätý Izák sa pokúša vysvetliť čistú modlitbu, tak sa dotýka daru, ktorý prichádza zhora a presahuje každú ľudskú skúsenosť. Svätý Izák Sýrsky sa napriek tomu o to pokúša, aby pomohol tým, ktorí sú uznaní za hodných prijať tento dar, aby sa vyhli neistote. Vstup do čistej modlitby môže byť spojený s určitou agóniou, kedy duša stráca všetky istoty, sprostredkované zmyslami a aktivitou intelektu. Ich limity, na ktoré duša je zvyknutá, sa strácajú a duša je vystavená veľkosti Boha. Všetci mystici sa dotýkajú tejto skúsenosti, ktorá môže byť na začiatku pre dušu zvyknutú na spoluprácu zmyslov a intelektu priam až bolestivá. Nie je potrebné stráviť veľa času úsilím vniknúť do pochopenia týchto vecí. Nech by sme preštudovali do hĺbky všetky diela svätých otcov na túto tému, aj tak sa nezmocníme tej skúsenosti, ktorú zakusuje duša obdarovaná týmto darom. Je však dobré, ak nás to privedie k horlivosti, k hľadaniu a službe Pánovi, k neunávnej práci na očisťovaní srdca a mysle. Spomínaný dar čistej modlitby si nemožno zaslúžiť, ale dostáva sa iba tým, ktorých duše sú na jeho prijatie pripravené.